Som biely veriaci heterosexuálny Slovák. Môžem sa javiť ako zdravé jadro pravej väčšiny, napriek tomu sám seba vnímam ako odtieň pestrej mozaiky. A moji démoni prichádzajú z nevedomia. Tí slabší z toho osobného a tí silnejší z toho kolektívneho. Naučil som sa pripustiť predstavu, že mi neprišli ublížiť. Učia ma sa nebáť. A každý prekonaný strach sú ďalšie otvorené dvere. Ďalšie otvorené dvere, na ktoré neprestávam klopať a za nimi sa stretávam sám so sebou. Každá nepríjemná skúsenosť je stretnutie s vlastným tieňom. Preto sa chcem poďakovať. Chcem sa poďakovať štátu za to, že mi pomáha spoznávať tieň strachu z osobnej zodpovednosti za svoj vlastný život. Chcem sa poďakovať cirkvi za to, že mi pomáha spoznávať tieň strachu z Boha vo mne. Chcem sa poďakovať Donaldovi za to, že mi pomáha spoznávať tieň strachu z vlastnej arogancie. Chcem sa poďakovať Vladimírovi za to, že mi pomáha spoznávať tieň strachu zo závislosti na lojálnom publiku. A chcem sa poďakovať Marianovi za to, že mi pomáha spoznávať tieň strachu z vlastnej malosti. Na záver sa chcem poďakovať každej žene, ktorá ma odmietla, lebo mi pomohla spoznať tieň strachu z mužského semena. A chcem sa tiež poďakovať každej žene, ktorá ma neodmietla, lebo mi pomohla spoznať to isté. Ďakujem. Môj sused má zbraň. Vyťahol ju na mňa. Premýšľam o rímskych zápasoch. Tela sa lesknú na slnku, chromová oceľ blízko mojej tváre tiež. Tak sa ukáž. Viem, ako to bolo. Z lesov zišli bledí ľudia a založili predmestia. Vidím ich. Zástupy neonových teplákových súprav vchádzajú do turbosolária, aby sa tam opäť mohli zalesknúť. Byl vyhlášen nouzový stav. Tak zahod svůj život, zapomeň na hodnoty a jestli se nechceš utopit, tak plav. Pojďte šít roušky, tleskejte zdravotníkům, přiložte k dílu ruku. A nebo se radši napiš motivační status na Facebooku. Najednou tu máme streamy, zoomy a věčně puštěný televize. Z obrazovek se stala jediná cesta, jak si koupit přízeň. A zatímco jedni s o budoucnost bojí, pro jiné nastal čas hledat knížky o seberozvoji. Koho zajímá virus a ekonomická krize, že to máme meditace, přednášky, supervize. A že vám strach a úzkost stále narušují spánek, tak využijte našich bezplatných terapeutických služeb. Nebo pornostránek. Prý teď máme čas se všichni změnit, víc cvičit, zdravě žít, spolu být fresh jako čerstvě vypraný povlečení, ty vole. Životy nás všech se prošly změnou. A po těch starých zbyla jen beta. 1-0 pro tebe, karanténo. My si teď půjdeme dál žít svý problémy třetího světa. Kvety kričia spánku a spánok duní v šere. Zo škarokien cíči para, v kukátku dverí červená farba. Dášť zmýva zlo. Sneh značí dobro. Hrobár, ten sa opil. Kamenár, ten sa opil tiež. Mŕtvy kýcha z chabého spánku. Rozpačito. Premiér šepká,
Ukazme si to. Zoufale žádám cigaretu, ať nikdy nedohoří. Pevně přilepená na rtu do dýmu se noří. Pálíme jednu vzpomínku za druhou. Ukládají se jako fresky do stěn plicních sklípků. Kontury bez barev a pocitů. Kouř vyplňuje prostory plíživou, šedou prázdnotou. Měli bychom otevřít okno. Prosím cigaretu, ať nikdy nedohoří. Bojím se, že nepřestanu, i když mě to dusí. Snad si jednou odvykneme na dobro. A vykouří se nám to z hlavy. Vyhodíme zapalovače, típneme si o čelo. Hlavně to nevzdávejte. Hluboké dýchání je jednou z nejlepších metod, jak potlačit chuť na cigaretu. Dým se valí z okna. Snad dorazí až k tobě, jako kouřový signál, že ještě doutnám. Odklepni mě, ale nech hořet. Cigára a kafe, bez cukru, předvídatelný scénáře, bez pointy. A táhli jsme poslední šluk, který nechceme nikdy vypustit. Ale ten put sebezáchovy nám ani nedovolí se udusit. Žádám cigaretu, ať nikdy nedohoří. Popel na zem sypu, bílou vrstvu tvoří. Dokouřila jsem už i filtr. Není důvod hledat popelník. Uhasla sama. Nerob to, nerob to, nerob to, kurva, nerob to! Viem, že ti to teraz príde ľahké, správne aj zjavné, ale čo ak je to len preto, že si práve na dne, tak nerob to, nerob to, nerob to. Ešte aspoň raz si skús vyhrať túto etúdu, veď žiadne druhé šance predsa nebudú, tak nerob to, nerob to, nerob to. Staré dobré časy, keď nedeľa bola 7-krát do týždňa, a s rodinou ste boli v prírode každý deň. Nerob to, nerob to, nerob to. Že život je ťažký. Ľahká pomoc. Aj ty budeš hrať prášky. Nerob to, nerob to, nerob to. Ak si naozaj v koncoch, príď a nájdi ma. Aj so všetkými hovnami. Keď nič iné, aspoň na ne budeme spolu sami. A čo som to ešte? Jaj? Nerob to! Strakonož, tak toto je pre teba, brácho. Azurová obloha, žiadne chemtrails. Grilovačka na balkóne, spálený haze. Mesiacom nevidel bez rúška žiadny face. Taký covid fraj vyrobil Bill Gates. Money. So ženami zrazu žiadny kontakt. Tak akty poupal som si premium Pornhub. Ležil si pambou v stene asi 100-krát. Svalovice na rukách a potom na nohách. Behali po horách, kopcoch a jazerách. Zrazu viem, ako tá príroda vyzerá. Kým ty len pozeráš HBO.
yo, go, wow, ja brúsim štúdiu, môj new flow, oh, yo. Vašo na majku, tlaky jak bench, šurikenom, oh, ja triapam do mater. Tu máš traka, ten Corona Challenge, ktorý bude legendárny jak Stonehenge. Do Dunaja sa vraj vrátili delfíny, na rúškach ujebal ešte love Pellegrini. Veľa z nás razu nemá žiadne príjmy a reperi robia koncerty cez livestreamy. Potlačenie svetovej paniky majú pachu, reštát ekonomiky za pomoci strachu. Nežeriem im vody v telke, mám to na háku. Všetci dobre vieme, že to by robili tlapáku. Aspoň, že planéta s prírodou si oddychli. Pár mesiacov nebol zrazu život taký rýchly. Medzi tým Matovič chce byť strašne chytrý. Po 12 rokoch sa vymenili lídry. Blackout, lockdown a podobné moresy. Igor na sviatky uzavrel všetky okresy. Ľudia sa báli opustiť svoje adresy. Okrem paštikárov, ty si nerobili stresy. Vyčerpala si na viac ako 10 kilometrov. To čo je za vrvom? Čo ti povedala? Veri mala super vec. Čo bola bola? Sused to uznal slovami. Kámo, to byl ale dobrý nářez. Veď povedal, že... A tak sa nasedím, rozmýšľam. Zbytočne. Hľadám inšpiráciu, no odnutiaľ. Prichádza myšlienka. Ľala, chytím ťa. No čuduj sa, svete. Nežudujem. Vraví, milá čaja, ale nešťatneme se. Nýbrž čili, jo, jimočku nemáš. A tak sedím, píšu slova, no pero ťažké ako z olova. Deň strieda noc a mám tu zase ráno. Dnes večer nie, ja prídem ráno. O, mia madre, ako sa mi toto zase stalo. Do všetko môžu mať. Vstávam, balím, bežím, kýcham. Nie, toto nie je korona, to len tá myšlienka honíka. Čerpím bol dlžný deň, to bolo čo. Bolo to posledný. Bolo to jaký. Super, už aj... Být umělcem 21. století znamená řvát už dávno vykřičený pojmy na přeplněném jevišti. Být umělcem 21. století znamená rvát se o metry čtvereční cizí pozornosti. Znamená podstupovat nekonečný dostih pro totálně bezvýznamnou medaili. Tak to mi zrušil rok. Aj keď sama vôbec nespýtal. Da k tomu vysvetlite, že je slušné sa slušne opýtať. Ešte, že sa mňa nikto nepýtal, či mal doma vypité. Chcem ísť von za ľuďmi. Baterky mám furt nabité. Byť umělcem 21. století znamená vyčnívať v řádu několika vteřin a pak se utopit ve virtuálním pudingu vlnou marketingu. Být umělcem 21. století znamená pracovat v kleštích smrtícího tempa. Chrlit loupku, chrlit oheň, chrlit loupku, chrlit oheň a hlavně chrlit, chrlit, chrlit a chrlit, protože podstatou moderního člověka je chrlení. Dnes je už zajtra. Moje zajtra má ještě včera. Vstávám ráno. Vlastně je už obed. Vlastně už večera. Už jsem v práci, jsem na party, jsem na pláži. Som stále vo svojej izbe, tygačo, tak nech sa páči. Pozývam sa na svetlo pod perinou. Zažnem, čítam. Vlastne nečítam, ale myslím, či som tu svojou vinou, alebo akou inou príčinou som sa ocitla späť v jednom dome s mamou. Raz si dole, raz si hore, kámo. A chleba s máslem padá vždycky na zem blbou stranou. Byť človekem 21. století znamená budovat americký sen a přitom bokem praktikovat zen. Být člověkem 21. století znamená dobývat svět a přitom tvrdit, že nezáleží vůbec na ničem, adorovat hybrid mezi Jaroslavem Duškem a Andrejem Babišem. Být člověk 21. století znamená nerozlišovat pojmy kvalita a kvantita.
duše předspaná, bouchačka nabitá prásk. Miliony bezejmených těl, miliony terčů, kam směřovat svůj chaos a hejt. Být obětním bránkem tohoto století znamená řvát. Řvát a nebýt nikdy vyslyšen, páč ve změti milionů anonymních těl, nikdo neuslyší zrovna tvoje repy. A zprávy, zprávy se konzumují jako cigarety. Je to hanba, že sedím za kompom. Snažím sa robiť, ale robím veľké hovno. Vymýšľam si šéfa, cenzúru, aj dozor. Ja potrebujem hranice, deadliny a cudzí názor na to, čo tu stváram v izbe pod postelou. Nemá zdravie hraníc, čo tu robím sama so sebou a so mnou. Být západní človek západního století znamená sklízet to nejlepší. A nebo umývat v myčce svý zaprášený dreams. Být západní člověk západního století znamená polikat. Polikat zprávy, polikat tváře, polikat hamburgery, cheeseburgery, hesla, ušci, skříně, šaty, boty, deprese, cigarety. Být západní člověk západních hodnot znamená pošmárat svět. Občankou, platební kartou, bilakartou, účtem na Facebooku, účtem na Netflixu, účtem na Pornhubu, minulostí, budoucností, volbou, soudem a předsudkem. Podľa premiéra bude možné cestovať aj do zahraničia. Kokos, pod prstami horí pelikán, čašník, chystaj výčap. Sledujem letenky za babku a len skontrolujem účet, či je všetko v poriadku. Nevadí. Pôjdem zás do izby na dovolenku. Do môjho vlastného zámku si nasadím obojok na zámku. Být člověk téhle doby znamená psát. Psát a vypsat se z běsu, vlastní malosti a pudům se vrátit, páč mezi postfakty a milion tou pravdou je velmi snadný se ztratit. Jsem čistý rytmus. Mám svoju rutinu. Z gauče na postel a z postele na gauč. Letargiu striedá rauš. Robím bordel zo svojho tela. Ja cítim stav pohanenia, pocit zneúctenia, výraz odsúdenia, že si to robím sama. Sama doma. Som svoja milenka. Som pokrútená, otočená a sebou zneúctená. A hodnotový rebríček mám obrátený ako zajebané tričko na robí som na zemi hlavou a nohami v oblakoch. Tie plaky mi padli nahor. Ja nominujem sa na nový priestor. Nominujem sa na nový priestor. A k zatracení dochází během sekundy. Dokud člověk žije, pozornost je prvotní a neodolatelný fet. Marnost může být jakkoliv silná. Nikdy se nezbavím touhy. Pochcet. Tenhle. Svět. Keď sa ti zabije prvá láska, zväčša sa prestane smiať na niekoľko mesiacov, na dlhý čas. Už si pristarý na to, aby si vedel, že nikto nebol nešťastný navždy, no prímúdry, aby si nezadržal pláč. Život není krásny. Hráte s kamarátom kultovú hru v roku 1999. Vždy, keď jeho otec našiel doma teplý počítač, zbil ho. Keď ale nechcel hrať, zbil som ho ja a tak si chlapec veľmi nevybral. Vyhodil som tisícky fotiek so smiechom, že sa už nikdy nestanú môjim životom. Tie obrázky v hlave sa ale nedajú spáliť. Nech si Budha a Dogen kvákajú, čo chcú. Ako ďaleko je najďalej? Ha? Vieš, ja pýtam sa, pretože sa nás to týka. Zatiaľ, čo smútim na priľahlej strane mesiaca, teba unáša hladina Stredozemného mora. A prirodzene,
Chýbame si. Opierame nutnosť fyzickej blízkosti. Naše spojenie je ilúzia. Pýtaš sa, ako ďaleko začína nedohľadno. Odpovedám, videné. Tvoje fotky ma hrejú tak, ako štrbku. Nahá žiarovka. V tých obrázkoch je teplo. Teplo žiarivých pixelov. Cítime tlak. Sme v sebe sami. Sami spolu. Si moja najlepšia kamarátka. Si moje druhé ja. Ale keď odídem, budeš si ma stále pamätať? Keď sa vrátim, budeš rada, že tu som. Alebo zabudneš, že som tu vôbec bola. Nahradíš ma inou. A nebudeš sa trápiť vinou. Dodržujte odstup 2 metre.